Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. V dnešnom videu si pôjdeme spoločne zobrať, alebo teda kúpiť, skôr by som to povedal, vyvažovačku kolies a aj prezúvačku. Lebo sme sa s chalami rozhodli, že je to veľmi taká akože dôležitá a potrebná vec ku nám do garáže, že vždy sa to proste zíde, nebudeme musieť chodiť teraz po servisoch, prezúvať kolesa alebo otravovať kamarátov, že budeme to mať aj my konečne v garáži. Takže som teraz akurát nachystal Hondu aj s vozíkom. No a o malú chvíľku pôjdeme s Maťom do mesta, kde nás už bude čakať Tomáš. A tam potom budeme pokračovať ďalej do takej jednej nedalekej dediny, kde už sme si ju boli pár dní dozadu obhliadnúť. Vyskúšali sme ju, funguje úplne super, skvelo, je aj v dobrom stave, je za dobrú cenu. No a potom si ju dovezieme domov a osadíme, lebo bude ju treba ukotviť do zeme. No a ešte vyskúšať, že či všetko bude fungovať aj na náš kompresor, lebo nemáme taký veľký objem. Máme iba 50 litrové nádrže, no a všade odporúčajú aspoň 150 a dvojpiest, aby to stíhalo utlačiť. My máme všetko iba jednopiestové kompresory, tak uvidíme, ako sa bude s tým pracovať a podľa toho sa potom ešte bude musieť dokúpiť kompresor. Sú naši sponzory. No skôršie tento kompresor. Koľko tam je? Ty koko. Ty koko, to máš hodne, ty koko. Nehaj, dobre je. Ale som je. Štiebe? To som sa klepol dneska povačkou. Takže vyvažovačku už máme naloženú aj s prezúvačkou. Moc som to nenatáčal, lebo proste sme nakladali, každý proste pomáhal, takže nebolo čas ani kedy natáčať. Neviem, či ju vidno za mňou, máme ju na vozíku. Idem sa teraz niekde otočiť, no a válime smer domov a potom ju pôjdeme osadiť ku Maťovi do garáže. Počkaj, Tono. Ty chceš mať Eko-Bio RAV, stačí si kúpiť Hondu. Čím vieme, to tam fakt tráva je. Však ti vrátím. Akorát sme došli ku Maťovi. Ten ešte teraz ide mi otvoriť bránku. Prezúvačku aj vyvažovačku už sme konečne donesli. Maťo ešte teraz ide zapojiť kompresor. Ideme skúsiť nahodiť nejaké koleso a vyzúť, prezúť, vyvážiť, že ako toto všetko funguje. Potom ju ešte trochu umieme, pretože je špinavá. Vyčistíme to všetko, potredíme si tu potom do tých organizorov tie závažia a tak ďalej. No a to je všetko. Tak, sem? Áno. A toto si pozri. Tu je 6,5. Potom tu máš... Toto nie. Zavri. Chváli. Ešte by sa to muselo dať dole a potom v tom mieste... Dobre, ty vole. Ten je poradne. Však je krivý aj pekne ten disk. Pol kila? Áno. A čím to môže byť? Snaska. Dobre. Takže. No. Teraz. Teraz. 0,0. Ale všetko funguje normálne. Krása. Koleso vyvážené. Pecka. Dobre to valí. Vyvažovačku už máme vyskúšanú. Ideme teraz ešte vyskúšať prezúvačku. No a budeme musieť doriešiť jeden problém, že vlastne tento kruh sa nám točí len doprava a nie doľava. Ten spínač, čo je vnútri, tak zle spína. Takže to potom budeme musieť pozrieť ešte a doladiť to. Dobre si čítam, ale... Narazili sme na jeden malý problém. Tuto v tých kolienkach je asi zle odstrhnutá hadica,
A preto nám, vyzerá to tak teda, no. A preto nám odtiaľ uniká tlak z tohto kolienka. No a ešte bude treba pozrieť koncový spínač, alebo poprípade aspoň kostru, túto čo sú vpredu na tých pedaloch, pretože sa nám tá vyzúvačka točí len do jednej strany, do druhej nie. Takže ešte toto budeme musieť spraviť a potom už bude plnohodnotná. Tak, toto je ten vypínač. Takýto, vlastne on má 3 polohy, 0, 1, 2. No a to je na 230 motor, takže je to iba jednofázový. No a musí sa prepínať ľavý pravý chod, takže je to tu tak nejak čudne rozklamované. Keby je to trojfázový, tak by to bolo úplne jednoduchšie vymyslené. Ale nevadí, už ho máme objednaný, je tu konečne, idem to nahodiť, pozapájať ako má byť. No a potom to pôjdeme otestovať. Si nejedol? Toto je taká nakoľko zasúka, alebo to je z Lidlu. Už je to tam, hej? No. Okamih pravdy. Do opačnej nič. Vyjebalo. Vyjebalo. Ty Rozbohuj. koko. Tu bude. Nejebalo.